Prvý rok Materské centrum Tekvička, ďalšie roky na striedačku Centrum voľného času s oddelením kultúry. Míla pre mamu vo svete, ale aj na Slovensku má dlhoročnú tradíciu. No, v Žarnovici sa v sobotu konal jej 6. ročník. Som veľmi rada, že sa nás zišlo 157. Je to číslo väčšie ako v minulom kalendárnom roku. Takže som spokojná, že vlastne mohli sme stráviť pár hodín v kruhu najbližších, kruhu svojich mám so svojimi deťmi tu na detskom ihrisku na námestí Žarnovici. Program bol už viac menej tradičný s tým, že tento raz sa všetko odohrávalo na centrálnom ihrisku. Nechýbalo kreslenie na tvár, balóniky, pre maminky boli pripravené zase vizážistky z rôznych kozmetických firiem. No a niečo po 15. bolo odštartované. Pripravíme sa, pozor, poďme. Tak chodíme na túto konkrétne akciu už tretíkrát a sme spokojní. Je to také spestrenie pre rodičov a pre deti. A chcelo sa vám do takéhoto slnečného počasia? Samozrejme, my máme slnečné počasie radi. A tak pekná je to akcia, dneska vyšla aj deň. Je krásne a zajtra je deň matiek, takže to sa hodí. A s kým ste sem prišli? No, s rodinou, s dcerkou a s priateľom. Dobré sú to akcie. Zúčastňujete sa pravidelne? Viete čo, ani nie pravidelne, že by som sa zúčastňovala. A na takomto podujatí ste prvýkrát? No na tejto Míla pre mamu prvýkrát. A s kým ste tu? S vnúčkou. Skoro presná míľa, teda 1,6 km tradičnou trasou sídliskom ulicou Andreja Sládkoviča vedľa pošty a späť na centrálne ihrisko. Tam už na všetkých čakala tombola, na ktorú sa hlavne tešili deti. No my sme si však všimli, že zo 157 zaregistrovaných účastníkov prevažovali hlavne ženy a deti. A narátali sme len 4 chlapov, keď nerátame organizátorov, hasičov a policajtov. No, neviem povedať, ale môže niečo teraz do toho byť, že sú tie majstrovstvá sveta v hokeji, že aj to spraví svoje, ale ako neviem, no možno nemajú takú záujem v tom, akože ísť von s tými deťmi, alebo akože ťažko povedať. No, no asi po hokejová eufória. Predpoklad. Na 99%, alebo nemám šajnu, fakt. Asi sa im pravdepodobne nechcelo, pretože sa športuje, chodí, takže pokiaľ to není futbal, ich to nebaví. No, tak to neviem. To, na túto otázku vám neviem odpovedať. Mňa to zaujalo a tým som prišiel. Už či chlapov odrádza to, či ono, dôležité je, že sa táto akcia v Žarnovici udomácnila a z roka na rok zapisuje väčšiu účasť. Samozrejme, aj budúci rok organizátori už teraz uvažujú nad ďalším ročníkom a možno aj nad vylepšeniami tak, aby prilákali viac chlapov a celé rodiny. Ťažko povedať o zmenách, pretože prispôsobujeme sa jednak počasiu a jednak momentálnym podmienkám, ktoré akože v meste sú. Snažíme sa za každým niečo iné do toho zakomponovať, či už vystúpenia detí, ktoré boli v minulosti. Takže ťažko povedať, že s čím prídeme budúci kalendárny rok, ale budeme sa snažiť niečo zase novšie a zaujímavejšie akože zakomponovať do tohto podujatia.